Častokrát používame hnev na ventilovanie svojich emócií, hlavne z toho dôvodu, že hnev vyzerá mužne. Hnev nevyzerá slabo. A keď poznáte nejakých mužov, ktorí majú v sebe strašne veľké množstvo hnevu, prvá otázka, ktorú by som sa opýtal takého chlapa je, že čoho sa bojíš? Pretože my chlapi sme naučení neprejavovať, neukazovať slabosť. A strach, obavy, neistota vyzerá ako slabosť. Preto sú to emócie, ktoré na základe nejakej inkulturácie sme sa naučili neprejavovať, potláčať v sebe. Ale tie emócie sa vždy nejak pýtajú vonku. A častokrát, keď nedokážeme v sebe narábať so strachom, s neistotou, nedokážeme to v sebe prijať, nedokážeme si dovoliť, aby tá emócia prešla, nedokážeme sa s nikým o tom porozprávať, tak nazbiera sa toho strachu, neistoty, obav, sklamania až toľko, že to prejavíme hnevom. Pretože hnev vyzerá chlapsky. Hnev nevyzerá slabo. Hnev vyzerá ako emócia, ktorá má veľa sily. Že som nebezpečný. Dajte si na mňa bacha. Ale otázka správna na mieste nie je, že prečo si nahnevaný, ale čoho sa bojíš. Z čoho máš strach.